Ahojte, volám sa Michaela Halajová, mám 12 rokov a pochádzam z Liptovského Jána. Vo svojom voľnom čase sa venujem môjmu obľúbenému bojovému umeniu kickboxu. Trénujem v klube Kickbox MK Gym v Liptovskom Mikuláši pod vedením Mariána Kulizáka, viacnásobného majstra Slovenska, Európy aj sveta. Kickbox je bojové umenie kombinujúce údery rúk a techniky nôh. V kickboxe sa zápasí v stoji. Zápasenie na zemi je zakázané. Bojovníci majú na sebe špeciálne kraťasy a ochranné vybavenie ako chránič zubov, bandáže, boxerské rukavice, chránič slabín so suspenzorom, chránič holení a priehlavkou a helmu. Bojovníčky potom navyše ešte majú chránič hrude, cez ktorý majú športový top. Začínajúci bojovníci súťažia aj v miernejších formách kickboxu, tzv. Polokontaktný kickbox. Ten sa ďalej delí na 3 štýly: light contact, kick light a môj obľúbený point fighting. Hoci intenzívne trénujem len 2 roky, mám za sebou už viacero zápasov a umiestnení. Medzi môj najväčší úspech momentálne patrí 2. miesto, kategória point fighting a kategória kick light tiež 2. miesto na majstrovstvách Slovenska v kickboxe. Veľká skúsenosť bola aj súťažná účasť v máji tohto roku na Európskom pohári v Aténach. Zo získaného grantu by som si financovala súťažnú a tréningovú výstroj, ako sú prilby a chrániče tela. Ďalej prípravu na súťaže a štartovné na zápasenie, keďže sa vždy zúčastňujem 2 kategórií. Chcem sa zlepšovať a raz reprezentovať Slovensko aj v zahraničí.